V tejto chvíli bola 24. veľká jarná cena s podporou spoločnosti Staropramen odštartovaná. Po popredí je Lagaro spolu s Darižalom, takže dvojka, trojka, Darižal a Lagaro chtiac nechtiac budú musieť točiť ako prví dvaja do oblúka pri jazdeckých oddieloch, takže Darižal pod žokom Jánom Havlíkom a Lagaro víťaz českej veľkej jarní ceny na prvých dvoch miestach. Václavej s jednotkou je tam teraz trošku utopený, za hradbou tiel dopredu prechádza aj Renin, vidím tam takisto aj práve je to Pasport, áno, takže Pasport pod žokom Radkom Koplíkom sa dostáva 3., 4. stopou takisto do ich predných koní, ale je tam stále Lagaro. Lagaro, Pasport a Darižal na bariére, za nimi je to Václavy a Secretary Lord. Takže to je vedúca petica koní, už majú za sebou úvodných 800 metrov a blížia sa do polovice a budú točiť do oblúka pod výpadovkou a je to Darižal spolu s Lagarom, Pasport za nimi, Václavy na bariére, za nimi je to Renin zvonka, je to Secretary Lord, Ilči je takisto s nimi a slovenskí zástupcovia Puerto Rico s Royal Ginom na predposlednom mieste a posledný je Bonis. Ale už sa blíži cieľová rovina, 400 metrov do cieľa a je to na bariére Darižal. Darižal a Lagaro stredom dráhy, ale pôjde s ním aj Pasport. Takže Lagaro, Pasport, ale Darižal stále na bariére. Lagaro stredom dráhy je vo vedení, Darižal na bariére, Lagaro, Pasport už nebude stačiť. Je to Lagaro, Darižal ešte útok koní zo zadných pozícií, ale je to Lagaro. Puerto Rico zletí s finišom Lagaro, Puerto Rico z Lagaro, víťazom veľkej jarnej ceny Puerto Rico z druhý. Bonis zrejme tretí.